Dáme si taký krátky výkladík, čo sa tu chystá. Ahojte všetci, zdravím vás. Že zase večer natáčame, lebo cez deň sa mi to nedá, nestíham to. A pozrieme sa, čo tu je, čo tu máme za energie. Mincový kráľ. Tu mincový kráľ a sú tu hole. Sú tu hole palice, 9 palíc. Tento pán je nejaký smutný, taký, by som povedala, viac menej tá mužská energia je taká bezmocná, ako keby nevedela, čo má robiť. Ako keby zvierala tou palicou vlastne niečo, na čo čaká. Čaká na nejaké rozhodnutie, ale má tu hviezdu. Zakryjem, lebo to je také nahé. Je tu hviezda, kde je veľká nádej. No. Je tu veľká nádej na niečo. On si tento muž vlastne praje niečo, čo by chcel, aby sa mu to splnilo. Je tu nejaké prianie a nevie. Je strašne v negatívnych myšlienkach ten muž. No, pozrite sa. Mečový král. Viac menej mi to ide, ako keby tí chlapi, muži, na vás hovorím, potrebovali viac peňazí. Viac materiálneho zabezpečenia. Máme to, bojujeme s tým. Ale môže to byť aj ohľadne lásky, ohľadne túžby, že túžime po niekom a nedarí sa nám to. My by sme chceli tej osobe dať niečo, ale nevieme ako. Sú tu zase mraky, máme tu mraky. Zase prichádzajú mraky. Aj tuto mincový král má mraky nad sebou, hej. Že tu naozaj, či to vyjde, či to naozaj to. Ten muž je zaľúbený alebo zakúkaný do niekoho. Je tu niečo, čo by rád tvoril, čo by niečo obrábal. Niečo, čo by naozaj, čo sa týka asi vzťahu, že by normálne začal ponúkať, hej, sám seba do vzťahu, že je zlomený, je zdrcený. Ale zase sa morduje s tou hlavou, má tam strašne veľké myšlienky ohľadne, tá žena je tu taká veľmi prísna, neprístupná. On sa trápi za tú ženu. Je tu mečová kráľovna. Ale sú tu aj jeho vlastné boje sám so sebou. Boss. Ako keby je tu ešte nejaká minulosť, ktorá ho trápi a nevie na to zabudnúť. On ju mal rád, onu toto, kúkajte, mal ju rád, ale nevie zabudnúť na toto. A viac menej tu už by, vedľa karty veľkňažky, je to, že by sa mal už vydať svojim vlastným smerom a naozaj už sa rozhodnúť, kde, čo, ako podniknúť. No, pozrite sa, víťazstvo. To znamená, že ukončí tú minulosť, muži o mužoch, ale môžete si to pretočiť aj na ženy, ukončí tú minulosť, lebo tu vám niečo príde, nejaká ponuka nová. No, a ďalšia karta. Naplnená žena, niečo lepšie vám ide do života. Lebo teraz by ste sa trápili za tú ženu, muži, alebo ženy, hej. Ale viac menej to ukazuje, že tí chlapi sa tu trápia za vzťah. Chceli by lásku, vzťah, tuto to je. Chceli by vzťah, lásku ponúknuť, ale ako keby ten pohár ešte mali prázdny, ešte to nie je ono, ešte proste si tak neverím, ešte premýšľam, ešte stagnujem, ešte proste čakám, vyčkávam, či už ukončím to, alebo nie. No a tu už máte posun, že vlastne ten muž sa dá na cestu. Je tu palicová kráľovna, ktorá ho čaká. Je tu voľba vlastne, čo ho čaká. No a on sa premení na kalichového kráľa. To znamená, že už tu má dobré energie, už tu má myšlienky, hej. Takže tu je tá ponuka vlastne jeho. No a koleso šťastia. Takže tá žena, čo mu prichádza do života, tá je osudová. To je to takto dané osudom. To, že
Chlapi, zahodiť minulosť, neriešiť ju a ísť ďalej. Netrápiť sa, nebičovať sa, lebo nepohnete sa ďalej. Áno? Takže je tu aj rozhodovanie, ktorou cestou sa máte dať. Je tu rozmýšľanie, ale potom sú to oslavy, že sa rozhodnete pre šťastie a ukončenie toho trápenia. 8 pohárov, 4 pohárov. A vlastne aj nová ponuka toho všetkého. Ešte sa pozriem. No, palicový rytier už ide. Máme tu palicového rytiera a 2 palic. No, mincová kráľovna. Takže, chlapi, rozhodujte sa srdcom a nebuďte takýto. Nebuďte takýto, lebo aj tak vás to zastaví. Tá negácia vás zastaví naozaj. Dobre? Dajte mi vedieť. Čau, čau.